Zastávka v Žilině už se pomalu stává naší tradicí. Já mám za sebou VLN Crew, tak jdeme vyspovídat. Mám tady u sebe kluky z VLN Crew. Kluci, představte mi svůj crew. No takže ja som Tomáš, to je môj brat Lukáš a máme tu aj svojho talentovaného snowboardistu Maťka Dolníka a vlastne sme ho zavolali, že poď s nami a povedal, že dobre. Tak kluci, jak probíhalo natáčení? No vlastne, ako prišiel balíček, tak sme samozrejme stiahli Jegra, potom nám bolo zle ďalší deň, čiže sme nemohli nič vymýšľať. No a potom, neviem, išli na pivo, dorovnať trošku hladinu. A nejako sme to neriešili, no akurát dnes niečo natočíme a uvidíme, čo z toho bude, no. Dobře, tak jdem na to. Dobre, tak pripravme sa na scénu, hej? Takže počkaj. No, 3, 2, 1. Poď. Boha, to sa tu vôbec nedá pracovať. No tak sa čuduj, ty. On tam netočí, vrtuľník nemal dobrý záber a pozri sa na toho Magora. Pusti ho ďalej dole. Každý si to vzal po svém. Kluci, naprosto pompézní produkce, připravený úplně maximálně. Ty sleduješ Sundays News, já jsem Kateřina Maharádža. Ježiš, nedokážeš! Zabijem ťa! Ježišmarja, radši myslíme.